Pripravené sú najnovšie správy. Vitajte. Prezident Alexander Vučić dnes na stretnutí, kde sa kládol základný kameň pre výstavbu fabriky japonskej firmy Toyota Ayers v Indii, povedal, že ide o investíciu obrovského významu a že táto firma sa stane v Srbsku jedným z najväčších vývozcov tovaru. Podľa jeho odhadov export Toyota Ayers bude na úrovni 240 miliónov eur a bude to jeden z najdôležitejších a najsilnejších vývozcov v našej krajine. Vučić spresnil, že investícia do tejto výstavby je 382 miliónov eur, čo je doteraz najväčšia investícia Japonska v Srbsku, a poďakoval všetkým z japonskej strany, ktorí sa pričinili o to, aby fabrika stála práve v našej zemi. Spolu s japonskými predstaviteľmi položili základný kameň stavby a japonský generálny riaditeľ Toyota Ayers Takashi Shimizu vyhlásil, že fabrika bude hotová do apríla 2022. V továrni bude pracovať 560 zamestnancov, ktorí budú vyrábať pneumatiky pre najznámejšie svetové automobilové spoločnosti. Na oficiálnu návštevu našej krajiny pricestoval dnes šéf ruskej diplomacie Sergej Lavrov. Podľa harmonogramu návštevy ruský minister zahraničia mal prvé stretnutie s prezidentom Alexandrom Vučićom a spoločne sa zúčastnili na ceremoniáli zapálenia večnej vatry na spomienkovom cintoríne osloboditeľov Belehradu. Spomienkový plameň je symbolom priateľstva ruského a srbského národa a ich spoločných útrap v druhej svetovej vojne. Minister Lavrov navštívil aj chrám svätého Savu a položil kvety na hrobku nedávno zosnulého srbského patriarchu Irineja. Na výstavbe chrámu svätého Sávu, ktorý patrí medzi tri najväčšie pravoslávne chrámy na svete, sa zúčastnili aj ruskí umelci a Rusko prispelo aj značnými finančnými prostriedkami. Premiérka Anna Brnabičová sa osobne neshoduje so zákazom pohybu a zatváraním obchodov a remeselníckych dielní cez víkend, lebo si majitelia a zamestnanci nemôžu zarobiť na živobytie. Uviedla však, že sa zákaz predsa uplatní v tom prípade, ak to bude nevyhnutné. Najdôležitejšie je, aby ľudia boli zodpovední a rešpektovali opatrenia a aby sa vo väčšom počte neshromažďovali na oslavách vianočných sviatkov. Premiérka vysvetlila, že aj drastickejšie opatrenia sú vynútené zlou epidemiologickou situáciou a že prísne opatrenia plánujú počas Vianoc a Nového roka aj iné krajiny. Podľa najnovších údajov v Srbsku bolo za posledný deň testovaných 18 989 ľudí, z nich 5884 malo pozitívne výsledky. V celej krajine je aktuálne s diagnózou koronavírus hospitalizovaných 9320 pacientov. V Sriemskom kraji je nakazených 4585 ľudí, vyhlásil krízový štáb v Sriemskej Mitrovici, pričom podľa počtu obyvateľov a nárastu novonakazených najhoršie je na tom Ruma a Pečinci a najlepšie. Zo štatistiky vyplýva, že počet nakazených je v jednotlivých okresoch následovný. Sriemska Mitrovica 1116 nakazených, Ruma 1142, India 582, Irik 111, Šíd 322, Pečinci 446. Čo sa týka Starej Pazovy, včera bolo aktívnych registrovaných prípadov 866, dnes je to už o 46 viac, teda 912 pacientov. Z domu zdravia doktor Jovanu Jovanovič z Maj vyhlásili, že ide o mierny pád, o niečo menej pacientov prichádza na prehliadku do všetkých troch COVID ambulancií v našom okrese a dobrou správou je, že takmer v polovici prípadov ide o kontrolné vyšetrenia pred ukončením práce neschopnosti. V kancelárii mladých obce Stará Pazova v týchto dňoch prebieha delenie sadeníci jaseňa občanom staropazovského okresu z Rumy a Batajnice, ktorí sa pred krátkym časom prihlásili na výzvu Zasaď si svoj tieň. Títo účastníci dostávajú SMS-ku s informáciou, kde si môžu prevziať sadenice bieleho jaseňa a dostanú aj návod, ako stromček posadiť a ako môžu na neho zaznamenať meno a dátum sadenia. Mladé stromčeky sú darom od spoločensky zodpovedných spoločností a partnerov, ktorí reagovali na pozvanie k účasti na tejto akcii Centra zeleného rozvoja zo Sriemskej Mitrovice. Z celkového počtu 30 tisíc sadeníc Stará Pazova dostala 300 kusov.
Na Vyššom súde v Sriemskej Mitrovici sa očakáva pokračovanie súdneho pojednávania s únoscami 13-ročného Petra Mitroviča zo Starej Pazovy. Na stredu 16. decembra je naplánovaný hlavný výsluch obžalovaných, ktorý sa mal konať už pred 2 mesiacmi, ale kvôli situácii ohľadom koronavírusu sa presunul na december, konkrétne na zajtra. Obžalovaný je maloletý 17-ročný N.J., jeho brat, otec a tiež kamarát, ktorí sú obvinení z únosu. Pripomíname, že 13-ročného Petra uniesli 27. októbra v roku 2019. Prípad otriasol celou verejnosťou a polícia vložila do prípadu všetky sily a uneseného chlapca našli po 24 hodinách zdravého v opustenej chate. V Bratislave sa v sobotu 12. decembra konalo druhé semifinále folklórnej show Zem spieva, kde o priazeň divákov zabojovali speváci solisti, tanečné a spevácke súbory, ktoré zachovávajú slovenskú ľudovú kultúru. Z Vojvodiny do druhého semifinále postúpila speváčka Anna Zorňanová a keďže sa show vysielala v sobotu naživo, hoci kvôli koronavírusu bez divákov, prípravy boli veľmi náročné, speváčka so svojím orchestrom cestovali do Bratislavy lietadlom a všetci museli dodržať prísne epidemiologické opatrenia a postúpiť aj testovanie. Zorňanová sa predstavila s dvoma vojvodinskými piesňami, prvá s vojenskou tématikou a druhá smutná, no v rýchlom čardášovom rytme, čo symbolicky vyjadruje slovenskú mentalitu aj v ťažkých časoch myslieť pozitívne. O postupe účinkujúcich do ďalšieho kola rozhodnú diváci posielaním SMS-iek a finále sa bude konať najbližšiu sobotu. Počas celej stredy oblačno, sucho, ale zamračené, bez slnka. Najnižšia teplota -3, maximálnych 5 stupňov a čo sa týka vetra, bude slabý s premenlivým smerom. A ešte meninoví oslávenci, dnes je to dvojica Ivor a Ivica, zajtra Albína a Bela. Všetko najlepšie. Na dnes je to zo správ všetko. Majte sa pekne a dávajte na seba pozor.